Čiže čaute ľudia, takže toto je pokračovanie druhej časti z Poppy Playtime Chapter 3. Hej, sme natočili trojku a teraz sme tu len my dvaja. Bo nepočuli ste skoro moju sestrenicu, lebo ona to bola, ale na teraz odišla. Takže my tu je teraz my dva. Ale takže vás pekne vítam za znení intro, lebo vidíte, je to na iPade. A ideme na to, ok? Jaj, ty si nezobral kľúč. Dobre, tak si užívajte toto video a dajte mi odber a like. Ďakujeme. Ďakujeme. My si tiež pozrieme svoje videa, pretože nás to bavia a pozrieme skoro prvý. Napíšte do komentárov asi, čo by ste chceli. Ja asi dajte, že napíšte do komentárov catnap a užite si video. No ideme. A nezabudnite dať na konci videa like, keď sa vám to páči. My vám Ďakujeme za podporu. ďakujeme. No môžeme ísť. Tak ideme teraz normálne urobiť diel, hrať ho teda. Rýchlo sa mi to načítava, rýchlejšie ako na počítači. A búvame. Tak si druhý fotbal. Dojnáš. Keď niekde, čo lásku nám dáva. No? Horí. Čum. Takže tu majú byť otvorené dvere, kde je tak aj keď tam bude. Tak pozerať, neviem to. Čo? Potom. Ide. Tragic news this morning as of 9:05 a.m. Local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate. Following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery. This is what they had to say. Quote, It's... do komentára napíšte Black. Nie, už keď ma to napíšte. Napíšte si catnap alebo Blacky. Ideme to na vás. Dobre? Tu je to a zase to bude catnap. Pozdravte. Nebude tu aj hazovať? Ten bude, to bude najmä hrabilovky. Dieťatko. A teraz. Musel si mi utiesť. Asi robili, že bitku, despite lebo Playtime's proclamation of moving nebojoval proti No, že tomu. sa je... Lebo keď tebe roztrhal do Mi bije srdce, ja sa bojím, reálne. tak sa neboj. Tak je. Ja som najviac neotvárate mi dvere. Čau. Si taký vysoký, čo? Toto bol mi povedz. Keď si slepá. Teraz asi budeme mať halucinácie, lebo pôjdeme 50 miliónkrát do kula. Kolo, mlínske a zrazu sa tu objaví miestnosť. No vidíš? Zrazu miestnosť. Dobre. Čo? Jaj, prepáčte. Get up. Ticho buď. Dobrý deň. Si taký vychodnutý, ale mňa nezožereš. Aby si bol tučný. Kde si ideme? Vidieť aj kosti na bruchu. Ja veď. Asi 3 dní Nie, to už asi nevedel. Asi 20 rokov. A už je. Hej.
Pozrite až do konca a dajte nám prosím like. Prosím, ďakujeme. Takže. Jdeš za nami? Bereme kazetu, pozrite sa ľudia. Neka pozrie. Ja zberiem kazetu a teraz iba, že dám to tam a bude sa. Zatvorené. Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime. We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed. Or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are, or what you've done, worry not, for your supervisor is A here teraz and už happy myslím to listen. pomaly. And Dovidenia. Dovidenia, miláš plakami. years No later, Lidka. your conscience Au, is už getting to je. May you descend A into gdzie the ma ruchu, dark and powiedz? the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors. A však sa ho mu To je ako Nightmare Freddy a teraz je Nightmare Happy. Nechaj sa mu zabiť, lebo on sa má... Ja viem, ale ja vyskúšam utiecť. Smiling mouth full of teeth, Nie, to nie budeš robiť. blasted, watching and waiting patiently. Chod za tú chladničku. Práve Huggy Wuggy prežil štvorky na konci. Perhaps they won't allow Lebo ti such time to figure To your zna, place Welcome Home potom bude asi. in a world that's theirs. No, a Welcome Home. Welcome. Home. Run, otváraj. FBI, open the door. Uciekaj! Nightmare Happy Wuggy. Nechaj ma! Bro, ja už som bol pyšný, zabil. No teda ľudia sa pripravte. Za 50 hodín budeme ona. Čo? 50 hodín zase budeme robiť tieto hadanky. Dobré ráno, ďakujeme. A ideme. Dobre, ráda, že si zlebo. No, ideme na to. Si mohol vykopnúť, ale... Už mám svoje krásne ručičky. Ja si mám anglicky. Ahoj. Máme... Maska, počkaj, kde sa vie zapnúť maska? Neviem. Jaj, sa samé dá zapnúť. Brum, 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 brum. To je F5 film. F5 hero. Bol sama sa, no, vidíte, sama sa mi zapla. Dobre. Čo mám ísť? Ja si to už nepamätám pomaly. Dlho som to hral. No poď sem. Dlho si to hral? Nie. Dlho som to nehral. Sem. Ja keď som to hral prvýkrát, tak som si pozrel z YouTube. Pretože máte to. Dačo hráš prvýkrát, nevieš, ale potom sa s tom lepšíš a budeš to vedieť aj z pamäti. Teraz mám ísť naspäť, potom máme Chápete sem. to? Máme, joj! Potom máme sem. Sem. Hej, si to nepamätám, pomoc. Hej, sem tam tú baterku. Toto je, nie, aha. Je to... Tu bude Kissy-Missy dakde. To je Kissy-Missy. Lidka, aha. Kissy-Missy. Ej, Kissy-Missy, nezatváraj predo mňou. Nezatváraj, milá, To som- dvere, milá. Dobre, teraz ideme zase hore. Kde to robí piesok, alebo čo to kvapka? Nič. Stena.
Musel som akože reálne veľký. Tu bude sa tento. Sprostý. Sprostaň. Si sa rozbi. Počkaj. Čo za plišaka? Jak sa volá, neviem. Neviem, ten taký láskavý. Ja už si to nepamätám úplne. Láska. Ten bude... Pamätám. Ten je taký bežný. Dobre, ráno. Dobre. Teraz sa musíme... Rosa je kurvou. Ja viem. A kde mi to zakaleží? Dobre, ale chcem pozrieť. Keď ona tu pozrie Pinterest. Letky. Si robíš... Čo? Nepíšem. Nevidela, že Lisa má ešte stále plišákov. Chceme dostať sem. Lisa má plišákov. Aha, neviem. Ona sa hrá ako malé dítko. A pomoc! Bude. A tiež má plišáka. Plišáka. Viem, aj Rosna. Prosím, ich zabiť. No, pijem sem. Aj Jenny. Sem. Aj Jenny. Sem. Proč mi ide? Je hruba. To má horúci tablet. iPad. Ja nemám nič horúce, lebo sa mi vôbec nezbíja. Ja no počkaj, tu sú tie také dvere. To fakt štve, ako mi poslali. Musel som reálne spadnúť. Tak mi bolo to 3-krát. Sorry. Ja nedvíham. To je za zonet, to bude Piggy. 1000-krát. Ak sa... Piggy. To je ako číka, že čo má oné, takú zábrusku, že let's eat. FBI, open the door. Chicken, banana. Je. Banana. Chicken, banana. Je. Chicken, Ja, protože ja som sa tu zatvoril. chicken. Ja to musím ísť sem, hej. To musím sem. Dobre. No poď. Tak uvidíme, že aké Jenny bude mať vás. To sa mi to otvorí tu, zase potom zlučím. Počkaj, kde som mal dať tú elektrínu? Nikde. Ja neviem, kde som ju mal dať. Si ju nepamätám. Tam. Si nepamätám, kde ju mám dať. Help. Jaj. To. Yes. Ty zase tento sprostý, on je sprostaň. Sa otáčaš, ha? Neotáčaj sa. Automat. Automat? Počkaj, to kde bolo to miesto, že to bolo takto v traileri išli? Však to je démon, to nie je automat, ale démon. Neviem. No, teraz potom... Zas tu už to bude ťažké. To bude kuchyňa. Asi. Automatický démon. Tu je, no. Nájdeme. Tu potrebujeme už túto ruku. Vôbec sa čemu nechápem hlúpele. Vôbec. Ani trošku. Počkaj. Počkaj, tam bol kidnap, tak nie. Počkajte. Tak nepíšte, Ja si príde to do už komentára, nepamätám. že čo by ste chceli, aby Damian natočil, pretože my v poslednom čase skoro nič nenatočili. Takto to bolo, takto to bolo. To musím dať sem. Kanál taký má a má nový konečne. Ja ho pozerám. Yes, prvýkrát. Teraz, hej, mal to spomnúť tentokrát. Iba sa mi to zaseklo. Tak budeme
Za prečko natáčam. To nenatáčam. To je natáčam. Ja hej, maska. Ja vždy zabudám na to, že si mala dať tú masku, ale tá maska sa mi dá sama. Lidka, zatvor dvere. Dobre, sama sa mi vyplo. Takže, počkej, kde bola tá baterka, kde mala byť baterka? Ja tu je. Ty si tu. Pali sem. Joj! Teraz si to už nepamätám. Lídka! Čakaj, kde budem? Teraz mi viete povedať, že mám ísť? No. Keď mám ísť, jo? Hej! Čo hej? Mám ísť hore. Mám ísť teraz sem hore. Mal by ten robot. Kde je ten robot? Jest, mám ju. Toto si ty. Čo? Ja? Hej, sa máme ísť teraz, je boj. Robi srandu. Reklama. Máte tak ráda reklamy, protože No ani ja. ani ja. By bolo najlepšie, keby možno v tomto videu budú reklamy. To moje vina je. Dávam ruky hore. My nenávidíme reklamy, protože oni nám vždycky dobre pozeráme a potom si robia... Jeboj na to. Dal som to. A my ich tak nestačíme, že by ich najradšej zabili. Dobre, teraz zase si musím pripraviť túto na ruku. Modru. Filmov, alebo čo to je. Dobre. Aj my keď pozeráme telku, alebo to čo? Reklama. Vždycky. Zoznámte s novým strojom. Tu nameríme sa. Wow, oh my god! Dobre. Teraz zase tento stroj sem namierime. Sláva, mám to, ďakujem. Prepáčte, že sa mi to vyplo. To som už skoro vždycky, som aj v minulom videu spýtala, ale my sa strašne prepáčime. My sa omlouvame. Pretože my za to nevieme. No my za tie tablety nevieme, čo sa s tým deje. Takže vôbec to nemôžeme, takže to nesviežujte, prosím, na nás. Lebo to je všetko v pohode. To vie nám trošku robiť zlé tablet. Takže... Dozviem, že sa mi to uložilo. Tak to radšej nechajme byť, OK? Dobre ľudí. Dobre, teraz dáme sem. A užívajte si naše videá. Tak, Čo? ideme. To kde sa zazond namierilo? Neviem, to nie je moja vina. Poď sa do ruky. Tam. Ostatných, čo nám pozerali videa. Ich to vôbec nie je, lebo oni nie sú s nami. Toto, jo.
Počkej, musím dať dole tu. Budeme si hodinu hľadať Y. Dobre. To je dobré? Namerané. Teraz zase toto. Dobrá pesnička. Prajem na klavír na nic. A teraz zase. Dobre, ja na ňom chodím. Teraz zoberiem toto. Dali sme to, slova. Dovidenia, home sweet home. Dali sme to. Oni si mysleli, že sa zlakne. Ja to hľadám. To je mo, nie I. Dovidenia. To sa budem načítavať. Nejde na to. No a I. Tak je napísané povedz. Dominik. K. A kde je, prosím, A? No konečne. Teraz. Dobre. Počkajte ľudia chvíľu. To zmenilo, lebo som dávno predtým napísala Nika. A potom inak chce, aby som jej toto napísala, že je Nika. Nikolás. Skôr. Si robí srandu. Dobre. Ideme. Lidka, pozraj teraz. Lidka. Váky, čo chce? Ja tu si ty. To je kisi-misi. No! Let's go. I didn't do anything wrong. Zas to Zarobí, že mu chceš, že chceme ti pomáhať. Zas to kraba je tu. This place makes her tense. I'm Chceli glad that robiť I les helped you get this far. kráva, tak čo chce? He's the reason we found you at all. Myslím to vážne. Dobre. Jo, what the? Videli. Looks like the train crash hurt us both. You've been through so much. You deserve an explanation. Come on. Nepozeraj. Hey, Dobre. we'll be okay. We'll be okay. Jo, to je ako keby tvoj pet. Dobre. Si myslíš? Hej, ako keby je pes. Ona má pes? No Poppy má si psa. Lebo hovorí, že OK. Ako keby bol jej pes. Bola. Nie chlapec. Tak čaute. Dobre. Som chcel od nich odísť. Listen, I'm not your enemy. But I can't just let you leave. What's happening down here is bigger than all of Prečo ste us. tam neostali, kysmisi? I need you. Neviem, že to... We can Ty get si mysleli, revenge on že those od vás to monsters určite who nie. tortured you. Tortured us. Didn't act alone. Zavolá si posere. Disciples of the original. Podľa mňa. Prototype. Jo. Jej. Pekná noha, kicimici. Pekná noha. Do the honors. No. A teraz 3, 2, na čelni Mári. Uj, vidíš, aká abrakadabra. Abrakadabra. Bro. Sa to vyplo. Prečo si zapínaš Roblox? Jaj. Som slepý. Ty nevieš rozoznať popytlejte medzi Roblox? A potom je ty. Zapnuté ju nároža. Okay. Čo mi tam má vieška, ja už mám to fakt série. Si robí zo mňa piču. Ránu. Si robí sranu. To čo je Na. na kameni kameň neostane.
Sirupy! Dobre. Prepáčte ľudia. Ja by som toto asi už ukončila zatiaľ.